Ale veľmi sa teším na priebeh tej súťaže, lebo nesie nádherné meno veľkého speváka, ktorý kedysi spieval v City Opera v New Yorku a bol uznávaný patrí medzi najlepších tenorov tej doby. Vôbec v Amerike aj medzinárodne. Rudolf Petrák bol veľký pojem a pre mňa pán spevák. A ja verím, že táto súťaž prinesie nové talenty, že tu určite zaznejú krásne hlasy. Preto som prijal pozvanie aj preto, nie teda predsedu poroty, ale keď mi ju ponúkli, tak ma poctili. Ale preto som prišiel, lebo chcem si vypočuť tú mlať. Rád počúvam mladých spevákov, ktorí vedia spievať a žijú pre spev. Sa darí ako človeku, ktorý je na penzii, celkom dobre. Užívam si toho voľna natoľko, že už potrebujem takéto zmeny. A keď dostanem ponuku do nejakej poroty, či už medzinárodnej alebo aj domácej, rád ju príjmem, pretože to je pre mňa znovu také prinavrátenie sa do môjho povolania alebo mojej lásky spevu, čiže ja som aj preto prišiel.
A ináč žijem vždy s hudbou, spojený s hudbou. Chodím do opery na predstavenia, chodím na koncerty a užívam si, ako sa hovorí, tej staroby takej.